Oficiálne otvorenie projektu Tereza sa uskutočnilo za účasti zástupcov Centra pomoci pre rodinu v Trnave i seniorského centra na ulici Terézie Vancovej. Riaditeľka Centra pomoci pre rodinu nám túto novinku, ktorá je pokračovateľom už úspešne fungujúceho projektu Sára, podrobnejšie predstavila. My sme dnes prišli, aby sme klientom zariadenia pre seniorov predstavili projekt Tereza, ktorý je vlastne o pomoci ľuďom. Je to o pomoci mladých ľudí, starším, alebo teda seniorom. A v podstate ide o to, aby sa nejako prehlbovala nejaká medzigeneračná komunikácia, aby sa ten mladý človek naučil, čo to tá staroba je, čo to obnáša, aké je to byť starším a aby ten starší človek zase mohol tráviť čas tým mladým, aby mal trošku možno veselšiu starobu. Už dlhšie sme o tejto téme diskutovali, či už s riaditeľkou alebo s jednotlivými koordinátormi, nakoľko aj ja ako riaditeľ zariadenia vidím potrebu klientov stretávať sa s vonkajším prostredím, nielen s rodinnými príslušníkmi, ale aj s cudzími osobami, ku ktorým si postupne vybudujú dôveru, ktorým sa môžu zdôveriť a ktorí im pomôžu iným spôsobom, ako by im pomohla rodina alebo odborní zamestnanci zariadenia. Čo urobiť, ak sa chcete stať dobrovoľníkom? Prihlásite sa do Centra pomoci pre rodinu v Trnave, vyplníte jednoduchý dotazník a absolvujete osobný pohovor. V prvom rade by som asi chcela povedať, že mám k tomu vzťah, pretože môj detko mal vážny úraz a 10 rokov bol na posteli, bol plienkovaný, imobilný, katetrovaný a teda vyžadoval dlhodobú a 24-hodinovú starostlivosť. Keďže sme doma boli ja, babka a sestra, tak my dve sme sa o neho starali najviac a priraslo mi to tak nejako k srdcu. A vlastne detko teraz v decembri minulého roku zomrel, ale mne v srdci ostala nejaká takáto pohnutka, že naplňa ma to a teda viem, čo to znamená pre tých starých ľudí, keď sa teda za nimi prídeme porozprávať, keď s nimi strávime čas, keď aj my mladí za nimi ideme a porozprávame sa. Obyvatelia veľmi radi prijmajú spoločnosť iných ľudí ako personálu alebo rodinných príslušníkov. Dozvedia sa od tých ľudí aj z ich súkromia niečo a dozvedia sa, ako to možno funguje niekde inde. Každý aj z tých klientov potrebuje či už staršieho, mladšieho, muža alebo ženu a každý sme špecificky v tým, ku komu si vybudujeme nejaký vzťah.